Čauky, dajte odber a užite si animáciu. Poď už, Romeo. Poď. Čo si myslíte o dinosauroch, ktorí ušli z parku? No, zabiť, skantriť, fuj, play. Ich čo najďalej od centra? Zabiť. Šup. Si rušte protesty, zabijeme dinosaura. Pohni kostrov, Fizel! Čauky. Čauky. Na druhý deň. Dinosaurus príde za chvíľku. Ježiš, tu je! Zabite ho! Ak sa vám táto animácia páči, dajte like, odber, všetko pomôže. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Ďalšie bude ešte lepšie. Ešte lepšie, dobre? Tak dajte odber, aby vám neušlo.